Úvodným vhadzovaním štartuje zápas 42. kola Typos Extraligy medzi Zvolenom a Slovanom. Vydoloval puk. Ešte nedorozumenie, teraz si hostia neprihrali tak, ako si to predstavovali, takže prišli o príležitosť Hetzel. Bol tam síce sám proti štvorici, ale urobil to fantasticky. Marek Hetzel otvára skóre stretnutia. To, ako sa teraz dostal Marek Hetzel z obklúčenia trojice hráčov, ešte tam dokonca čakal aj štvrtý hráč Bratislavčanov pred Godlom a bol to Golian. Aj toho si Hetzel povodil a backhandom zavesil. Krásny gólový moment vo Zvolene. Domáci vedú 1-0. Preisinger bol menej úspešný na vhadzovaní s Mičom Halcom. Lukošík bude zakončovať. Ale Kapsky si dal pozor a opäť to tam vrie. V predbrankovom priestore Törk a Gachulinec, no bývalí spoluhráči. Nie tak dávno obliekali rovnaký dres a vyzerá to tak, že rozhodcovia ich aj nechajú pobiť sa. Napokon z toho nebola klasická bitka, ako by to Gachulinec odmietol. Ale tresty budú udelené na oboch stranách. Tu ešte raz to sa do seba Törk a Gachulinec pustili. Viac ako 76% úspešnosť, čo ale nie je až tak veľa. Slovan ale okamžite zaútočil vo oslabení. Mitch Halc uspel na buli, Rauhauser, Hetzel, Hetzlova strela, ešte Mitch Halc, ktorý nemohol dorážať, ale predsa len dorážka prišla. Šile teraz mohol krížnu prihrávku poslať Bergmanovi, tak sa aj stalo. Bergman chcel vrátiť k Šilemu, ale tam si už obrana Zvolena dala pozor. Sládok spoločne s Hetzlom dostanú puk von z pásma a bude z toho dokonca break pre Miča Halca, ktorý môže zakončiť a dáva gól na 2-0. Slovan síce tlačil v útočnom pásme, ale napokon stratil puk a Marek Hetzel to takto naservíroval Mičovi Halcovi, ten bol rýchlejší ako traja jeho prenasledovatelia a nestačil ani Denis Godla. Zvolen vyhráva na začiatku tretej tretiny 2-0. Pekararo, atakovaný Gachulincom, Korenčík. Pekná sťahovačka kúbku, Korenčík bude strieľať a dáva gól. Slovan znižuje na 1-2. Marek Korenčík potvrdzuje svoju vynikajúcu streleckú formu proti Zvolenu, pretože strieľa svoj tretí gól v drese bratislavského Slovana a všetky tri zaznamenal práve proti Zvolenu. Odpoveď na presný zásah Miča Halca na seba nenechala dlho čakať. Kolenič síce išiel do pokľaku a chcel zablokovať tú strelu Korenčíka, ale Korenčíkovi sa otvoril priestor a obranca Slovana na to využil na 100%. Slovan sa dostáva späť do hry, znižuje na 1-2. Renford, pekná prihrávka na Korenčíka. Korenčík si to sťahuje a zakončuje. Ešte snaha o dorážku, Renford netrafil odkrytú bránku. Tak je vidieť, že Slovan už prepol na vyšší prevodový stupeň a bude chcieť tlačiť svojho súpera, ale potom sa môžu vyskytnúť takéto diery v defenzíve. Kašlík jednu využíva a Zvolen vyhráva 3-1. 8. presný zásah Mateja Kašlíka v tejto sezóne. Opäť rýchla, krátka kľúčka na forehand, ktorá zaúčinkovala. Matej Kašlík smerom na vyrážačku prekonáva Denisa Godlu a Zvolen sa dostáva znovu do dvojgólového náskoku v tejto chvíli. Vedie 3-1, je na najlepšej ceste k tomu, aby si pripísal 3 body do tabuľky. A Slovan to už nestihne. Preisinger nevystrelí a v tejto chvíli je dobojované. Návrat Petra Oremusa do Zvolena sa končí nešťastne pre kormidelníka bratislavského Slovana, pretože Zvolen poráža Slovan v 42. kole 3-1.